cez Kids, so we are going Simon, to... Simon, ty si taký noob. Ty si taký noob, pozri, jak parkuješ. Proste pozri, jak parkuješ, no. Chudáci ľudia, pozri, majú dom ako ne zo skicáru urobený a ešte aj z bránu im zničíš. Ale ja... Tento kameň vypadá jak Dominik. Good textúra. Mosta. Počúvaj samo, ono to vyzerá jak ono je vozík z Dana dreva, že... Ide vozík s jedlom, zasuňte si kokoty. No takže vy nič nechcete, idem do piče odtiaľto. Počkaj ty starena. Daj mi Alpu, Okenu a 3 rožky s treskou. A tieto cigarety. Peder, ty fajčíš? Čo si, to je môj olovrán. They talk about my one taps. And I think for me, aiming is so easy. Okej. Vláče bzúčanie tu furt, že bzom, vieš, chápeš. Zum zum breke ke ke zum zum breke ke ke zum zum breke ke ke ke. Get in the garage, okay. Čo? Let's go. Ale kde máme garage? My god. Ako máme bielu dávku, podľa mňa my sme pedofili samo. No však jasné. Pozri sa, čo máme oblečené, toto je aby. Aha, čiže na tejto mape asi budeme naháňať deti. Ježišmaria. Sámko, fúha, ja som už nečakal, že... Nie takto, tie deti sa na nás oné budú... Proste budú na nás útočiť. Oni tie deti už... Oni sú spolčili vyjadrovanie. Už.